Teďka začínáme hodně pracovat ve dvojicích, silová příprava je za ním. Začínáme druhou fázi přípravy, no a čeká nás třetí, tam už bude jenom dolaďování. Což je samozřejmě tajemství, že umřete. Hele, do ringu se chystám po půl roce, jdu se tam prostě zeštípat jako pes. Jasná výhra, nic mezi tím. Milión vecí, ktoré nemôžeš zmeniť, sú dané, osud ich vyberá nám. Všetko ostatné závisí na tebe cestu, každý si vyberá sám. Celé je to o tom, že jak to vidíš, si len tak silný, jak sa cítiš. Celý tvoj život sa odvíja, hlavne podľa toho, aké myšlenky živíš. A čo je pre teba správne, neví nikto, nech ja chce múdry. Všetku tu moc, všetky odpovede na otázky nosíš si vo svojom vnútri. Tak si vyber smer a nájdi spôsob, jak dosiahnuť cieľ. A ver mi, život ťa bude stále testovať, občas bude s tebou experimentovať. Zachovaj si pevnú vieru, buď trpezlivý, nech si všetko hneď teraz. Nejde o to, kto je prvý, ale o to, kto to vzdá, kto to skúsi ešte raz. Poď, nenechaj sa ničím zastaviť, nenechaj sa nikým odradiť. Tie nepriaznivé okolnosti sú o dôvod viac, snažiť sa viac. Ostaň silný, ostaň silný, ostaň silný, je to len v tvojej hlave. Ostaň silný, ostaň silný, ostaň silný. V tvojej hlave pochovávaš svoje vlastné sny. Máš tam hrobára, vytváraš si problémy, robíš z komára somára. Otáľaš, rozprávaš, neovládaš, je to jak autopilot. Sám si pánom svojho sveta, čo v ňom nechceš, tak to vyhoď a povedz pravdu. Že keď si veľa chcel a keď si veľa drel, tak si dostal šancu. Jakou máš taktiku na soupeře, kámo? Víc vpřed a nakopat mu prdel.